Tešíte sa? Veľmi. No jasne, že sa tešíme všetci. Za každého, každý odpoveď? No, pre mňa to bola veľká česť. Ja som sa tešila z toho. Ahoj, mami! Pozdravuješ mamku? Ahoj. Ešte tebe sa? Áno, tešila som sa. No, jasné, že sa teším, akože úprimne som to nečakala. Akože mala som, nejako, že som dúfala v to, verila som v to, ale že to tak bude, tak to som fakt akože nečakala. Samozrejme, bolo to pekné a naozaj som veľmi rád, že sme mohli takú situáciu zažiť, alebo mohli sme byť na tom mieste, ešte takí mladí, a že sme mali tú príležitosť v takom mladom veku. Ďakujeme! Obrovské ďakujem, áno. Ty by si chcela niečo dodať ešte? Tak ja som tak v kútiku duše, akože myslela som si, že by sme mohli vyhrať tohto OTA, pretože keď mi bolo povedané tento týždeň, že s detičkami musím ísť na OTA, tak som si tak hovorila, že určite to je preto, že asi vyhráme. Nechcela som im to dopredu hovoriť, ale samozrejme, že nikto z nás nemohol vedieť, že či to vyhráme alebo nie. A keď sme to vyhrali, tak decka okamžite vstali z tých stoličiek a hovorili mi, dá, môžem ísť na podium. Samozrejme, veď je to hlavne vaša cena a musím povedať, že je to akože pre mňa veľká čest, že mi takto ďakujete, decka, ale hlavne to je všetko vaše, pretože vy sa naozaj snažíte a naozaj oni robia všetko preto, aby ten seriál bol dobrý. No. Ťa počúvajú. Počúvajú. Poce, musia. Ja som nováčik, ja môžem byť len rád, že ma prijala partia a cítim sa tam fantasticky. Prajem to seriálu, tento veľký úspech a ďakujem chalani. My sme šťastní, že to, čo začalo pred tými dvomi rokmi, alebo kedy sme to v lete začali točiť, tak to funguje na televíznych obrazovkách, že diváci si to obľúbili. Robíme to s radosťou a keď tá radosť preskočí na tých divákov a že to radi pozerajú, tak to je asi najväčšia odmena a ďakujem všetkým za hlasy. My sme iba radi asi, že sa tá pozitívna energia naozaj a tie vzťahy, ktoré máme medzi sebou na natáčaní, že sa pretavili aj do toho seriálu a že nás ľudia majú radi očividne. A ja sa tiež teším, samozrejme, že to funguje a stále sa máme radi a stále točíme nové časti a nemáme ponorku, čo je úžasné.